No škoda, že nie som jediný, lebo by som videl, čo to tam pália, lebo to není malý dym a veľmi ma to zaujíma, prečo ľudia spôsobujú takéto škody v prírode. Dobre, nevadí. Ja nespasím tento svet, vy ste príliš nedokonalí ľudia na to, aby ste žili ináč. Žijete tak, ako vám to vyhovuje. Dobre, takže neviem, kde mám kosiť, hej, vzal som si kosu, ale neviem, kde mám kosiť. Takže v prvom rade, dneska je posledný deň, prišiel som kosiť, tamto som už dokosil, iné parcelky najväčšie. Takže čo mi z úradu poslali, tak ja to nemám vymerané, ja nie som z Asiku, tak sa volá tá firma, aby som začal kosiť, ja neviem, od neverím Boha. Ja jednoducho potrebujem vedieť, kde mám body vytyčovacie, musím si ich zistiť, zohnať a tak ďalej a potom môžem kosiť. No a potrebujem cestovať preč. Takže kosil som najväčšiu parcelku, aj tam dole ešte jednu, vyše hektára som pokosil a teraz nakoniec, keď vidím, že tu nás sú zničené body, vytyčovacie nemôžem kosiť, tak budem musieť kvôli takémuto kúsku, čo by som skosil za pár hodín, hej, tak budem platiť asi pokutu, lebo mi taký list poslali, že upozornenie, alebo výzvu, že mám pokosiť, aby som nezaburinoval, no tak vezmite si. Toto sú moje pozemky a tu na tej buriny naozaj nevidím, tuto trošku bodľačikov. No ale tento náhodou som chcel raz niečo s pozemkami robiť, tak som si zistil tuto presne na tou tabulou, vidíte v akom to je stave, to je zaburinené naozaj všetko. Ale mne to nevadí, hej, lebo to není moje a neškodíte mi, lebo mne nevadí, keď mi burina zase, ja si viem s tým rady. Ale keby som to mal naozaj oplotené a tak. Ale vy, toto je, aby ste vedeli, to je obecný pozemok. Hej. Toto všetko bolo vyrúbané a nikto sa o to nestará. Takže obecný pozemok zostane zarastený skutočnou burinou a ja dostanem pokutu za takéto krásne trávy. Hej. Je tu sem tam pár bodľačikov, ale možno, že to ani nie je moje, ale to nevravím preto, že sa toho chcem zbaviť, ale to by som aj skosil, keby to bolo, že je tu vytyčovací bod a tamto vidím, že je niečo polámané. No dobre, že som si všimol. No vidíte, takže tieto latky, takéto latky veľké som mal a vypadá to, že je to prejdené traktorom. No. Tuto dokonca, aha, aj trúbka, si pamätám už. Trúbka zohnutá, takže pozrite, nestačí, že robia jamy, že si zajdu ďalej, ale ešte mi prejdú vlastne tieto trúbky. A okolité, čo boli trúbkami tiež označené, som našiel povytrhávané a pozohyňané, takže ja neviem, kam sa to uberáte. Cestu si robíte tadiaľto, hej, nestačí vám táto, lebo túto urobí tak tá firma, že neopraví, sú tu kaluže a potom na osobných autách nejdú po tej kaluže, lebo by sa tam naozaj celé koleso vošlo, takže tak. O tomto je Slovensko, ale ja fakt neviem, čo s vami, tak sa nenevajte. Ja len reálnu vec sa snažím ukázať vám, aby ste videli, ak to vôbec niekto pozerá, alebo bude pozerať. Pretože viem, že vy radšej si v krčme popíjate, alebo kúkáte všelijaké iné filmy. Dobre, tak sa lúčim. Namiesto toho, aby som mal koníky, voz, rodinku, oplotené pozemky a snažil sa žiť plnohodnotný život, tak toto je tu na. Tak čo ja s vami? Aha, stopy po dobytku ešte, aspoň, že jednu vec ste zachovali, že okrem toho, čo ste mi tamto zničili, pokosili, odviezli seno, čo mi je veľmi ľúto, ale čo mám s vami robiť? Viem moc dobre, že nemám toľko času, aby som sa s vami súdil a postihol vás, hej, lebo to by ste si zaslúžili. Bo budete ďalej robiť také zlé veci. Takže aspoň toto, že ste dodržali, že ste to neprešli dobytkom, no lenže čo není, môže byť ešte. A tam to vypadá poláhnuté, takže neviem, či tá to neprešiel, alebo vysoká. Tu je to také, že neviem. Ja neviem, čo chcete všetci pre Boha, veď budujete, hej? Budujete si, penzióny si staviate, auta si kupujete, máte deti. A teraz si vezmite, že by prišla vojna alebo iný systém a všetko by vám pobrali. Ako by ste sa cítili? No a vy mi nechcete vrátiť to, čo je po predkoch, nechcete mi to dať užívať. Tak ja nemám problém už žiadny, ale vám to vysvetľujem, lebo ja, keď by som sa neumýl, nejedol, ja neviem, stačí, že sa neholím a žilitek mám doma za 300. To znamená, že by ste ma mali za čo. Takže ja žijem vďaka cudzine a môžete sa hanbiť naozaj. Hanbiť, viac vám nepoviem. Mlieko kupujem. Majte sa pekne, priatelia Slováci. Čo mám vám povedať? Polovička závislých na alkohole. Takže je piatok, 6.
september, rok 2013, obed. A neviem čo s vami. Aj keby celý zákonný systém, čo čítam, o ňom som ho ovládal, tak tu je veľmi ťažko sa presadiť. A úplatky vám v živote nedám. Aj keď mám peniaze, ale nedám. Pretože ja nebudem podporovať nikdy, keď som celý život vlastne prežil poctivo. Rozprávate mi, že mi dievča, že som si vyhnal. Ona odišla, ja som držal posledný deň za ruku a prosil som, nechoď preč Miluška. Takže toto si zapamätajte. A neohovárajte ma, choďte sa jej spýtať, ak neveríte. A hory? Tam by mali rásť stromy a nie vaše bobové dráhy, reštaurácie a lyže a... Myslím, že vaše svedomie každého toho, čo na Slovensku prispieva k zlu, je takéto ako táto cesta. Toto je môj pozemok vľavo a vidíte,